zmení teba, to je dané. Keď robíš čo chceš do svojho a dobré love prídu samé. Mám to odskúšané. Uveril som v môj talent v roku 2002, Slavík bude 2012. Pán Boh zaplať, 10 rokov práce, 1000 hodín strávených veriac. Milión sekúnd príhodné každý mesiac. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Máš svoj sen, musíš investovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny. Niekto sedí v tieni, niekto sadol strom už dávno predtým. Trpezlivo staral sa o kým stal sa veľkým. Bol mu všetkým, takže bol občas ničím, ale to musíš blá, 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 trstená. Monalisa rapov, len klavír a violončelo. Čekuj, toto pojem a len to jak Michelangelo. Aj na Sixtínskej kaplnke môj Boží prst. Tento zvuk moja voda, každý koncert krst. Plus môjho srdca hráme vína, Gredo Wayne. Vás si robí láska na synťaku Zara, hej. Autentické emócie, nikdy žiadny fake, žiadny šmek. Hradili dopredu pyramid jak Blade. Muzika pre tých, čo radi myslia a cítia. A idú hlbšie, nechcú ostať na povrchu. Nevždy muzika pre telky a rally, a ideš do klubu, mozog musí ostať vonku. Ako búrky, a vidíš kolam všade plná zúry. My posielame pravdu o svete bez cenzúry. Im som chcel iba zahramiť použiť svoj NBA. Chcem predriblovať moje rymy až do trstenej. Fajn flow, dám to najlepšie zóny. To vždy, keď dávam live show, pokým oni pijú do dna. Kropať som si potom rajsnou, chod za vlastnou vášňou. Chod na to, ja chute, učím sa u majstrov. Ja som prvý posledný s premenom, som spokojný. Som pokorný, berem ten stres, nech môj vôľky pokorný. Pozerám spätne, cítim ľútosť, samé dôstojný. Život bez umenia, hlúposť, na čo je to, čo netvorí. Klopeš, tak sa otvorí, tak hovorí múdra kniha. Inteligentný rapper, ale jas moja odisea. Verná profesia, zlatý res, 1,6 moje mystérium. Žiadne kritérium, ostaním impérium, ostaním impérium, ostaním impérium okolo môjho Rímu ako Cezar, chápeš? Rím s Y-om, Spirit za mikrofón. OK, Trstená, toto bol najlepší čas mojho života, chápeš, táto? To bolo party v pondelok Trstenej. Posledných 30 sekúnd, všetci moji ľudia, ideme na 3. Raz, dva, 3, ej! Ej, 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 ej! A sa už hej! Všetci hej! Všetci hej, hej, hej! Všetci hej, hej, hej! Trstená, díky moc! Mike Spirit, DJ Grimasa a vy všetci spravte bordo pre Trstenú! Ďakujeme!